Topper TV uvádza brutálny stredovek. Dnes sa pozrieme na nie tak vzdialenú históriu, kedy sa ľudia trestali naozaj brutálnymi metódami pomocou dômyselných mučiacich techník a zariadení. Boli časy, kedy za krádež hrozila zlodejovi strata ruky a akokoľvek hrozne takýto trest môže znieť, oproti nasledujúcim je to tá lepšia alternatíva. Hovoríme o období stredoveku, kedy pálenie čarodejníc na hranici je štandardom a verejné popravy doslova udalosťou, na ktorú sa chodili dívať všetci, tak ako si dnes zajdeme do nákupného centra či do kina. Hon na čarodejnice a tzv. Čarodejnické procesy začali v 13. storočí a vrcholili v 17. po celej Európe vrátane Slovenska. Obeťami boli prevažne ženy a za toto obdobie bolo odsúdených a popravených niekoľko 100 000 ľudí. Čarodejnice sa údajne mali spojiť s diablom a spôsobovať úhyn dobytku, neúrodu, choroby, potraty alebo dokonca boli obvinené zo sexuálneho vzťahu s diablom, prostredníctvom ktorého prinášali na svet jeho potomkov. Tomuto neslávnemu obdobiu pomohla aj inkvizícia, čo bol pápežom požehnaný proces lovu kacírov a odpadlíkov od viery. Podľa zdrojov boli čarodejnice aj na Slovensku a ak inkvizičný súd uznal ich vinu, nasledoval trest – upálenie. Obete boli priviazané o kvôl, okolo nich bola vybudovaná ohrada z dreva do výšky hlavy, vyplnená slamou a smolou. Následne bola konštrukcia podpálená. V iných prípadoch sa obeť so zviazanými rukami vhodila do už horiacej drevenej búdy. Klasické upaľovanie, kedy sa požiar šíril od spodu, spôsobovalo popáleniny na nohách a obeť sa zvyčajne udusila dymom. Niekedy sa obeť mala očistiť pomocou vody tak, že ju priviazali o stolicu a pomocou dreveného ramena ponorili do rieky. Ak by sa neutopila, išlo by o čarodejnicu a ak sa utopila, tak čarodejnica nebola, ale zomrela očistená. Takéto prípady boli zaznamenané v Bratislave, Trenčíne, Trnave, ale aj v iných miestach. Posledný takýto súd sa uskutočnil v roku 1741 v Krupine, kde boli popravené 3 ženy. Procesy boli samozrejme jednostranné a priznanie dostal inkvizítor z tzv. Čarodejnice pomocou mučenia. Majetok odsúdenej prepadol v prospech inkvizície. A ak žiadny nebol, musela sa vyskladať na proces a mučenie celá rodina. V roku 2008 bol v africkej Keni zaznamenaný prípad, kedy nahnevaný dav upálil 8 žien a 3 mužov, pretože ich podozrievali z čarodejníctva. Ak ste v 15. storočí nemali blízko ku čarodejníctvu, neznamenalo to automaticky bezstarostný život. Stále ste mohli skrížiť cestu, napríklad vládcovi Valašska, a ním bol Vlad III. Drakula, známy hlavne vďaka svojej krutosti voči nepriateľom, ale aj obyčajným ľuďom. Mnohí ho označili za nepríčetného, šialeného muža, vyžívajúceho sa v sadizme, ale aj za geniálneho stratéga a silného vodcu, ktorý dokázal odolávať nájazdom Osmanskej ríše. Prívlastok dostal podľa svojho obľúbeného spôsobu popravy a tým bolo nabodnutie na drevený kvôl, pri ktorom obeť zomierala dlhé hodiny až dni podľa toho, ako bol kvôl tupý. Gravitácia ťahala človeka k zemi a kvôl postupne prenikal jeho vnútornosťami, až ho celého prebodol. V zbierke mal okrem iného aj 23 000 nosov padlých nepriateľských vojakov, ktoré posielal vo vreciach svojim spojencom ako dôkaz svojej sily a schopnosti. Podľa istej legendy, keď za ním prišla turecká výprava, prikázal jej zložiť z hlavy turbany. Vlad samozrejme vedel, že to nemôžu urobiť kvôli svojmu náboženskému presvedčeniu. Vyjednávači tento akt odmietli a tak dal príkaz, nech im turbany pribijú o hlavu klincami. Staré rytiny ho vyobrazujú, ako hoduje za stolom obklopený ľuďmi napichnutými na kvôli, pričom jeho stráže zatiaľ usekávajú končatiny ľuďom na zemi. Iné legendy zas rozprávajú o tom, ako usporiadal oslavu pre najchudobnejších ľudí v krajine, pohostil ich a nakoniec všetkých upálil v budove a vyhlásil, že znížil chudobu.
Iné duchovné zdroje zase rozprávajú o pohári zo zlata, ktorý nehal Vlad pri studni, aby mohli z neho ľudia piť. Všetci vedeli, komu vzácny pohár patrí, a tak nikto ani len nepomyslel, aby ho ukradol, hoci bol pohár nestrážený. Za svoje hlavné mesto si vybral Trgovište, mesto v dnešnom Srbsku, kde vybudoval svoju pevnosť a pred ňu dal na koli napichnúť 500 svojich odporcov, ktorí spolu s pevnosťou dotvorili bizarnú panorámu šialeného vládcu. Neskôr dal na koli pred pevnosť napichnúť až tisíce tiel nepriateľov. A keď túto zvrátenú scenériu zbadal vodca osmanských vojsk, musel sa vrátiť späť a poslal proti Drakulovi bojovať iných ľudí a nechcel mať s Vladom nič spoločné. Odhaduje sa, že Vlad mal na svedomí 40 000 až 100 000 ľudských životov. Napichovanie na drevené koly bolo barbarské a vizuálne odstrašujúce remeslo, ale nebolo to zďaleka všetko, čo stredovek ponúkal. Mučenie v stredoveku, nazývané aj ako útrpné právo, bolo okrem účelu potrestania používané aj na získanie priznania alebo žiadaných informácií. Veľmi účinným nástrojom, ktorý vedel získať priznanie aj od nevinného človeka, bol škripec alebo taktiež rebrík. Obeť si ľahla na drevenú konštrukciu a uviazali sa jej nohy a ruky lanami, ktoré sa dali naťahovať, až pokým ruka alebo noha nebola vyklbená. Ak sa pokračovalo ďalej, bola končatina odtrhnutá od tela. Obeť samozrejme do krátkej chvíle vykrvácala, keďže končatiny sú zásobované krvou veľkými tepnami. Jedným z najohavnejších spôsobov bolo drevené lámacie koleso, o ktoré bol človek priviazaný a následne mu boli polámané všetky končatiny železnou tyčou. Obeť bola nechaná na pospas vtákom, ktorí zaživa jedli mäso z odsúdeného. Smrť trvala až niekoľko dní. Koniec mučenia ako legitímneho nástroja, ktorý prekvital hlavne v stredoveku, nastáva v 17. storočí. Po Európe sa zákazy oficiálne začínajú uzákoňovať v 18. storočí a dnes je mučenie zakázané medzinárodnými zmluvami, a to bez výnimiek. Mučenie spadá do kategórie medzinárodného zločinu. Dnes sme si priblížili obdobie stredoveku a jeho najtemnejšiu stránku – mučenie. Ak sa vám naše video páčilo, budeme radi, ak našu tvorbu podporíte lajkom, komentom alebo zdieľaním. A ako vždy, ďakujeme za pozornosť.